Quant à moi. Dostane 6 mesiacov. 6 mesiacov? Ako to 6? Ale to nemôžem. Dlhujem ešte vyše 100 frankov tenardierovcom. Robím to všetko pre Kozet. Moju dcerku. Ak nezaplatím, tak ju vyhodia z domu. Prosím vás. 6 mesiacov nemôžem. Prosím vás. Skončila si? Dobre. Tak teda poďme. Je to 6 mesiacov. Nie. Ani sám pán Boh na nebi ti tu nepomôže. Pán inšpektor, prosím vás. Seržant! Vy, pán starosta. Dobrý večer, Žaver. Tak to si ty? Ty si pán starosta. Pre neho som vo vezení, pán inšpektor. Vyhnal ma z jeho továrne. Ja som mu nič neurobila. Ani som ho nepoznala. Inšpektor Žaver, prepustite tú ženu. Ale to nemôžem, pán starosta. A prečo? To dievča napadlo mešťana. Zle vás informovali. Vypočul som svedkov. Na vine bol mešťan a správne ste mali zatknúť jeho. Konám si svoju povinnosť. Táto žena si odsedí 6 mesiacov. Ani jeden deň. Ľutujem, že vám odporujem, pán starosta, ale tento prípad patrí poriadkovej polícii. Tá žena tu zostane. Tento prípad podľa mestskej polícii. Podľa článku 15 a 69 trestného poriadku patrí do mojej právomoci. Nariaduje vám túto ženu okamžite prepustiť.